prejde. No teraz otvoríš hubu, len keď budeš mať niečo k veci. Ak nemajú nič, to by som sa vážne čudoval. Pýtam sa na tzv. Nezávislé vyšetrovanie havárie letu vojenského špeciálu OSSR 325605 z Bosny do kuchyne. 10.3.2016. Odlet 4.30 Tuzla. Maďarský vzdušný priestor 507. Strata spojenia s vežou 6.32. Potrebujem test. Glasáková správa. Kto ju nechal zlikvidovať? Čo ste urobili so Žilinčíkom? Fakt chceš vedieť? Nenechaj ma skapať. Nechaj to na mňa! Hovor! Počuješ? Hovor! Hovor! Hovor!